Čavelo všetkým. Tak sa vozím. No je to také logické však. To som chcel povedať, že sa vozím asi už poslednýkrát v tak teplom počasí, lebo je nejakých 27 stupňov a už od zajtra to má klesať, takže aj pršať má. Takže som si to vychutnal, alebo chcem si vychutnať ten posledný deň takýto pekný. Musíme byť v prítomnosti a robiť si radosť z toho, čo vidíme teraz. Lebo teraz sú úžasné tie Tatry. Naozaj bez obláčika, krásne vidno všetko. Toto je taká kľudná cestička. Úplne na takú pohodičku. Relax, vyvetranie hlavy. Všetky starosti ostávajú inde. Minule som natrafil na video, že 4 výhody motorkára. To ste určite videli. Tak, ale mňa sa tá prvá najviac páčila, že vlastne na motorke to nie si pasívny, že cvičíš v podstate, hej, koordinácia celého tela. Od rúk, cez brucho, cez hlavu, nohy, všetko. Takže vlastne som v posilovni, dá sa povedať. Trošku inak. Paráda. Toto je luxus. No ty kokos, to jak ubrzdí. Tak to iný frajer. Dole týmto kopcom ani s brzdami by som nešiel. Si vole. Jak to je frajer. Wow, pozrite, to je výška, čo? Ty kokos, paráda. Nádhera. Sa nemôžem tam ani pozerať, lebo tu padnem desi. Z tej výšky by som nechcel padnúť. Ty kokos. Tam by mi asi nepomohlo nič už. Sranda je, že človek, keď ide po tej ceste, po ktorej išiel niekedy a mal tu nejaký taký že zážitok, tak si to pamätá navždy, lebo ja som tadeto šiel na skútriku. A išli sme viacerí a to bolo, sa mi zdá, posledná míľa Liptova a tak sme si povedali, že pôjdeme tadeto po Tatry a tu už bolo namrznuté. Normálne, že mokrá cesta bola a taká už akože chytená trošku. A tu na nám v jednej zákrute som videl kolegovi, zadné koleso trošku ušlo, tak sme všetci spomalili potom, tak jasné, to je logika. Chválim toho predo mňou, má bielú prilbu, lebo mám aj ja. Ale tak som niekde čítal, že vlastne hlava, to je pravda, je najvyšší bod na motorke. Čiže tým pádom prilba. Mala by byť nejakej farby, ktorá je viditeľná, buď biela, alebo nejaká kriklava. Väčšina prilieb je väčšinou čierna. No. Ale tak všetko prispieva k nejakej bezpečnosti. Holiak! Vieš o to, že tu je uzavretá obec, len tak medzi nami. No až tu končí uzavretá obec. Minule som čítal, že chytili nejakého Rumúna, sa mi zdá, že to bol na motorke. Už sem nepríde nikdy. Že išiel cez obec 140, či koľko to šiel, tak mu dali pokutu 800 €. Už nepríde na Slovensko. Aby aj mňa nenamerali, nie? No, chlapče, neviem, či toto je rozumne ísť takto na motorke oblečený, no ale hovorí sa, že proti gustu žiadny diškutát, ale to môže veľmi boleť niekedy.
Bodaj by nie, no. Ale aj tak ti chrbtica prechladne. Joj, tento jak sa pekne uhýňa. Ty kokos. Tak toto je iný frajer. Klobúk dole. Tam ide ale ďaleko. No čo? Tuto nemôžem ísť rýchlejšie. Policajti presný. Tak, poďme zodpovedne. Tu sa neoplatí, tu zase 50-ka. Budú brzdiť zase.